Dome kultúry Lúky sa uskutočnilo podujatie Diagnostika tela a duše, ktoré návštevníkom ponúklo možnosť zistiť viac o svojom tele aj mysli prostredníctvom jednoduchých meraní a testov. Na podujatí boli pripravené viaceré odborné stanovištia, ktoré návštevníkom priblížili základnú diagnostiku. Návštevníci si tu mohli dať zmerať základné telesné hodnoty, poradiť sa so študentami medicíny a získať orientačné informácie o svojom zdravotnom stave. Tak dneska sa bude meriať glukóza, potom sa dá aj cholesterol samozrejme a máme pripravené teda aj pre dôchodcov, aj pre v podstate hocikoho, kto by mal záujem si odmerať tlak, potom vlastne sa dá aj percento tuku v tele a BMI, váha, teplota, vlastne takéto nejaké parametre všeobecné tela. Takže my sme študenti zubného lekárstva na Univerzite Komenského v Bratislave a prišli sme ukázať ľuďom, ako sa správne čistia zuby. A u nás tam si to teda môžu vyskúšať na takých maketkách a taktiež potom si môžu vyskúšať aj nejaké produkty, ktoré sme im doniesli. Vďaka Centru Memory si účastníci vyskúšali krátke testy pamäti a pozornosti. Zamerané boli na schopnosť sústredenia a rýchlosť spracovania informácií. Preveruje sa tu pozornosť a pamäť, ide teda o screeningový test, samozrejme, čiže aby ľudia zistili, že ako na tom sú s kognitívnymi funkciami. Menza Slovensko pripravili logické a mentálne úlohy, ktoré preverili myslenie, postreh a schopnosť riešiť problémy. Dnes tu máme rôzne Rubikové hlavolamy, napríklad ako klasická Rubiková kocka, ale Rubik vymyslel aj iné hlavolamy. A ďalšie logické úlohy ako tiež rôzne priestorové alebo tangram, pentomimo a podobne. Každý účastník si odniesol namerané údaje, ktoré boli zapísané do osobného certifikátu. Atmosféru vystihovalo motto podujatia: Nebuďte odmeraní, buďte odmeraní. Odvážte sa odvážiť. S ľahkosťou a nadhľadom, no zároveň s rešpektom k vede a dátam, vytvorilo podujatie Diagnostika priestor na zastavenie sa a zamyslenie nad sebou samým. Vstup na podujatie bol voľný a otvorený všetkým, ktorí sa rozhodli urobiť malý, ale vedomý krok k lepšiemu poznaniu vlastného tela aj mysle.